150, 60, 50, 40, 30, 20, 10. Takže vítajte všetci pri mojom prvom videu s mojím hlasom. Jej! Takže chcel by som sa vám všetkým poďakovať za odberanie tohto kanála. A ako dôkaz som postavil túto 20-ku, keďže mám 20 odberateľov. Tak sa poďme pozrieť, ako funguje. No, ale mám jednu smutnú správu ohľadne tohto kanála. Musel som zrušiť video, v ktorom by som odpovedal na vaše otázky, lebo som nedostal žiadne otázky, na ktoré by som mohol odpovedať. Tak to je na teraz všetko a dovidenia.